Piatkový podcast vám prináša značka Som farmaceut a spoločnosť Medart. www.somfarmaceut.sk. Takže vítajte ešte raz v podcastoch Som farmaceut. Ja si takto sadnem, zoberiem si svoj múdry papier. My sa dneska budeme baviť vlastne o suplementácii a liečbe železom. A hneď moja taká prvá otázka je asi taká najzásadnejšia a je skôr taká teoretická, pretože v praxi sa stretávate najčastejšie s liekmi a s výživovými doplnkami a lega artis je medzi tým nejakým spôsobom rozdiel, čo si treba možno aj uvedomiť. Bavíme sa o suplementácii, bavíme sa o liečbe. Tak moja prvá otázka na teba, Pau, existujú vôbec rozdiely v bežnej praxi medzi suplementáciou a liečbou, respektíve vieme ich nejako konkrétne definovať? Jasné, tak ono robíte v lekárni, takže viete, že väčšinou, keď ten pacient prichádza do lekárne, on absolútne akože nevidí rozdiel medzi liekom a výživovým doplnkom. Ja dokonca mám skúsenosť, že keď ešte pacientovi takej dobrej viere chcem ponúknuť teda liek, lebo viem, že teda, čo to je liek, tak on ešte takto demonizuje, že preboha nie, liek nie. Takže treba povedať, že liek sa používa na liečbu, zatiaľ čo teda výživový doplnok nám doplňa stravu. Takže keď reálne pacient má indikáciu na suplementáciu železom, tak lekár, prípadne lekárnik, ak je to ten liek, podáva liek, a ak je to teda suplementácia. Ty si to tak veľmi diplomaticky povedal, ale ja budem taký viacej rýpavý, že existuje tam aj nejaký rozdiel, čo sa týka dávok, alebo vieme povedať, že do toľko miligramov sa bavíme o nejakej suplementácii, to znamená doplňania železa, a od toľko miligramov je to už liečba, alebo je to vyslovene len tou indikáciou od lekára? Je to tým, ako nie je spracovaný, ale podľa mňa je to tá byrokratická záležitosť, že liek má evidence-based medicine, má všetky štúdie a podobne, spĺňa nejakú byrokraciu, môže byť teda definovaný ako liek a suplement je teda výživový doplnok. Presne tak. My sme sa o tom bavili ešte aj pred podcastom, si vždycky robíme takú nejakú prípravu a debatíme na túto danú tému a v zásade sme sa zhodli, že v tej praktickej rovine je, asi sami uznáte, je to úplne niečom inom, proste ľudia skôr nerozlišujú, alebo teda sú v tej lekárni a nie je to len možno prípad toho železa, je to aj v prípade možno magnézia častokrát a tak ďalej, iných liekov a výživových doplnkov, kedy proste oni nevnímajú tento rozdiel, oni chcú vyriešiť svoj problém. Čiže naozaj je to možno skôr o tých vašich rukách, či sa bavíme o asistovanej samoliečbe alebo výdaji na recept. Poďme sa možno pozrieť na to, že ktoré sú tie ohrozené skupiny, alebo teda kedy je potrebné suplementovať, prípadne liečiť tým železom. Vidíte pred sebou, teda ja som toto dala aj do takej celkom prehľadnej tabuľky. Sú také 4 dôvody, prečo pacient teda má zníženú koncentráciu železa. Buď teda je zvýšená utilizácia, keď máme pacienta, ktorý je v puberte, je tam zvýšený rást, pani je gravidná, prípadne dojčí, tak reálne organizmus potrebováva viac železa, prípadne môže byť dôvodom aj zvýšená strata železa. Ono za normálnych okolností fyziologických vy nejak veľa železa nestrácate. V prípade taká normálna strata železa je štandardným odlupovaním sliznice, či už čriev alebo urogenitálneho traktu, alebo teda nejakými menšími krvácaniami, ale výraznú stratu železa my nepociťujeme. A keď v podstate toto malé množstvo železa stratíme, tak ho bežne vieme doplniť. Ak ale máme zvýšené straty, čo môže byť pri nejakom prolongovanom menštruačnom krvácaní, prípadne ak pacient teda trpí vredmi gastrointestinálneho traktu alebo teda trpí nejakými zápalovými ochoreniami čriev, závažnými hemoroidami, opakovane vám krváca, ale teda to je ozaj nadmerné krvácanie z nosa, pravidelne daruje krv a podobne, tak vtedy teda máme zvýšené straty, alebo môže dochádzať poruchám vstrebávania, čo môže byť práve, keď pacient teda príjma nejaké lieky, ktoré znižujú vstrebávanie železa z gastrointestinálneho traktu, alebo teda bola dokázaná aj znížené vstrebávanie železa práve pri Helicobacterom pylori návodenej gastridite, alebo teda extrémy bežné v západnom svete, keď pacienti, muži, ženy práve majú vegetariánsku alebo vegánsku stravu.
Takže ak to zhrnie, možno budem taký len schematický, bavíme sa o nejakom fyziologickom nedostatku z nejakých príčin, o nejakom patologickom a potom sú ešte tak nazvem to, že taká tretia skupina, a to znamená, že vplyv tej stravy. Vegánstvo a vegetariánstvo je určite na vzostupe, určite sa s tým stretnete. Nie je to určite len téma železa, bavíme sa aj o ďalších určite vitamínoch, mineráloch, prípadne nejakých iných makro- a mikronutrientoch. A potom tá otázka je, že ako k tomu možno pristupovať. Dajme si troška teórie, že čo sú, Pau, za teba také tie top železité potraviny. Je to ten známy Pepka námorníka špenát? Je to aj špenát, určite, hej, ale teda sú to aj také tie malé tmavé bobulovité potraviny, čo rôzne rybezle, alebo teda čučoriedky, slivky napríklad, mák, červená repa a podobne. A ešte taká otázka, ak mám nejakého pacienta, o ktorom viem, že chodí ku mne pravidelne, že je vegán, vegetarián, pretože mi to povedal z nejakého dôvodu, je na mieste mu dať nejaké odporúčanie o tom, že by bolo vhodné suplementovať, bavíme sa možno len konkrétne o železe, alebo možno skôr siahnuť po nejakých kombinovaných preparátoch, alebo riešiť až ex post nejaké už vzniknuté problémy? Ono to všetko záleží na tej strave. Ja si myslím, že tí vegáni, ktorí naozaj rozumejú tomu, čím sa strávujú, tak v podstate by to aj vedeli istým spôsobom poriešiť, ale to teda je ozaj malé percento. Častokrát je teda potrebná suplementácia ešte predtým, teda je vhodné ešte predtým, ako sa nám vyvinie nejaká anémia. Poďme na ďalšiu časť a poďme sa baviť o nejakých diagnózach a typických pacientoch. Asi neviem ako vás, ale mňa, keď sa povie anémia, ale respektíve železo a lekáreň, tak prvé, čo ma napadne, je anémia, typický obraz nejakej ženy, ktorá príde s receptom na konkrétny, zvyčajne to býva nejaký liek a potom je to v nejakých opakovaných intervaloch sa vracia, čiže bavíme sa najčastejšie asi o anémii. Existujú nejaké ďalšie ochorenia, kedy vzniká nejaký deficit železa, na ktoré by sme my ako zdravotníckí pracovníci nemali to opomenúť a mať ich niekde v zadnom mozgu, že nie je to len anémia, ale sú to aj iné diagnózy? Ešte ja si myslím, že anémia už je dôsledok. Anémia už je dôsledok toho, že teda pacient má znížené množstvo železa v krvi. Ono poznáme samozrejme aj iné anémie, ale táto konkrétne je teda anémia z nedostatku železa. A kedy ten pacient teda reálne môže byť našim pacientom. Väčšinou vidíme to práve pri takých tých zápalových ochoreniach čriev, pacienti s Crohnovou chorobou, pacienti s ulceróznou kolitídou, ale častokrát aj s celiakiou majú znížené vstrebávanie železa. Potom to tam taký začarovaný kruh, keď to stále suplementujú, ale už celé vstrebávanie je tam narušené. To je prvé. Samozrejme, tí pacienti, ktorí som už aj hovorila, pacienti s nejakými nádormi, skrytými krvácaniami a podobne určite. Ja vám dám takú moju osobnú skúsenosť, teraz mi to napadlo, ako si to povedala, vlastne taká case study, keď sa už bavíme, tak môj starý otec bol dlho anemický, pacient diabetes mellitus 2. typu, 75 rokov plus a lekár mu proste napísal na to železo. Paradoxne, neviem prečo v tom veku neposlal na test na okultné krvácanie a cirka po 3/4 roku liečby železom odpadol v lete a pointa bolo kolorektálny karcinóm. To znamená, že šťastie sa to, ja neverím to ako výčitku, len hovorím a dopadlo to vlastne, poviem to tak technicky, exitom proste. Môj starý otec na to umrel, čiže naozaj možno treba myslieť v tomto prípade, ak sa už bavíme, tento presah je určite aj o prevencii možno nejakého skrytého okultného krvácania a práve ten znak toho nedostatku toho železa je podľa mňa veľmi dobrý indikátor, čiže možno treba myslieť aj na to. Dobre teda, poďme sa ale vrátiť naspäť do témy a poďme do tej praktickej, ak sme sa už bavili o pacientoch. Pau, existujú za teba nejaké také anamnestické, vizuálne príznaky, ak ja ako lekárnik stojím za tou tárou, pozerám sa na toho pacienta, bavím sa s ním, riešim nejaký problém, čo by mi malo indikovať, že bavíme sa o nedostatku železa, alebo ten človek je už v tej kategórii, že riešime, že je to proste kandidát na to, aby sme mu odporúčili suplementáciu, respektíve nejakú liečbu železom? K tej suplementácii a liečby kľudne opravte, ale pokiaľ ja viem, tak na Slovensku momentálne nie je voľnopredajný liek s obsahom železa. Podľa mňa sú len výživové doplnky, že? Aj ten jeden, čo bol, teda preradili zase do ARIX skupiny.
Ale jasné, takýto pacient vám teda príde do lekárne. To je dosť inak zjavný prípad. Väčšinou sa vám sťažuje na to, že je unavený. On je unavený, stále mu je zima, už pri malej námahe je zadýchaný, vidno to teda aj na tej sliznici, slizničnej imunite, väčšinou mu padajú vlasy, nechty sú úplne zničené a častokrát sa sťažuje aj na sliznicu úst, že časté afty sú tam. Takže toto je akože typické prejavy už vášho anemického pacienta. Myslím, že to asi všetci poznáte, alebo minimálne ste si zopakovali, ale možno pripomeniem, že nie sú to len ženy, určite sú to aj muži a nezabudnite aj na tie onkologické ochorenia, na tie skryté krvácania. Opäť premostíme a poďme do nejakej teórie a už takej vyslovene farmaceutickej. Poďme sa pobaviť o kinetike, dynamike, o tom, ako to železo v tele sa vstrebáva, prečo je to dôležité vedieť, lebo podľa mňa určite sú tam také dôležité body, ktoré by sme si mali zopakovať a mali poznať aj tú farmakodynamiku, respektíve farmakokinetiku. Ja sa to budem snažiť čo najviac zjednodušiť. Treba si uvedomiť, že zo stravy prijímame dva typy železa. Stretávame sa s tým aj v lekárni, poznávame tzv. Nehémové železo, ktoré je rastlinného pôvodu a potom máme hémové železo, ktoré je teda živočíšneho pôvodu z mäsa. To hémové železo sa strebáva oveľa lepšie. Je to taká prírodzená forma železa. Väčšinou aj to vidíte, teda to hémové železo, kde je teda železo viazané na hém, neprechádza nejakou enzymatickou zmenou predtým, ako sa bude strebávať v lumene alebo teda z tenkého čreva do enterocitu. A potom máme to anorganické, to nehémové, kde je problém, pretože to železo je viazané ako Fe3+. To znamená železitý kation. Enterocit vám nevie prijať Fe3+, to znamená, musí tam dôjsť k enzymatickej zmene a to práve robí ten cytochrom B, to znamená, že on vám redukuje Fe3+ na Fe2+. A potom ten Fe2+ nám prechádza teda do enterocitu a tam už teda sa viaže na jednotlivé proteíny a podobne, buď sa ukladá ako zásobné železo, alebo teda ak sú potreby organizmu, tak ide na miesto potreby. Takže vidíte, že to strebávanie železitého, alebo teda toho železitého katiónu je trošku teda strastiplnejšie a aj to strebávanie na percentá je výrazne iné. Zatiaľ, čo to hémové železo sa vám strebá zhruba 20-30%, ak je zvýšená potreba, tak aj 50%, tak z toho nehémového strebávame reálne 4-5%. A ten ostatok zostáva v črevách a robí problémy. Spýtam sa teraz opäť, súvisí to taká praktická otázka, prečo sa do prípravkov všeobecne okrem železa pridáva napríklad vitamín C, aký to má súvis, keď sa už bavíme o tejto takéto chemickej úrovni. Prečo je to dôležité? Spomínala som vám tam ten cytochrom B, ktorý je na tú enzymatickú zmenu toho železitého na železnatý. A práve vitamín C, ktorý častokrát je vo fixnej kombinácii so železom, je tam práve kvôli tomu, že on ako keby zlepšuje a udržuje ten železnatý ión v tej forme železnatého. Keď dôjde k vyčerpaniu toho cytochromu B, tak on sa ako keby naspäť začne oxidovať na železitý ión a potom pôsobí ako voľný radikál a spôsobuje zápal. Takže práve podporou činnosti toho cytochromu B, práve askorbátom, zlepšujeme vstrebávanie. Ak sa bavíme o teórii a farmakológii železa, určite nesmieme opomenúť časť nežiaducich účinkov, pretože toto je asi vec, ktorou sa a hlavne farmaceuti veľmi, veľmi intenzívne stretávate. Kovová pachuť, obstipácia, nevoľnosť, ťažký žalúdok, ešte vymenujte, doplňte ma. Prečo sa tomu tak deje a ako tomu vieme predchádzať? No, deje sa tomu práve kvôli tomu, že nám zostáva nevstrebané železo. Sú také dve teórie, že prečo sa to deje. Prvá je práve kvôli tomu, že keď nám zostáva ten železnatý kation z toho nehémového železa, tak on má tendenciu teda oxidovať naspäť na svoj vyšší oxidačný stupeň, to znamená Fe3+, a tento je veľmi, veľmi reaktívny. To znamená, pôsobí ako voľný radikál. Poznáte voľný radikál, vzniká nám teda oxidačný stres a spôsobuje nám to teda zápal. Práve tento zápal sa následne teda na črevách prejaví buď znížená peristaltika, zvýšené vstrebávanie vody a tým pádom pacient teda trpí na zápchu, alebo teda úplne opačne zvýšená peristaltika, znížené vstrebávanie vody a tým pádom takýto pacient má hnačku. Opäť moja praktická otázka, čo s tým viem ako lekárnik urobiť, čo mám pacientovi možno alebo tomu zákazníkovi odporúčiť, a čo sú tie riešenia, ktoré sú v tých našich rukách? No, v prvom rade častokrát sa stretávame aj s tým, že keď pacientovi teda nesadne jeden typ lieku alebo výživového doplnku, tak to teda lekár zvykne zamieňať a skúšame.
Ale čo s tým vieme spraviť? Okrem toho teda, že použijeme častokrát vitamín C, môžeme pacientovi poradiť aj nejaké iné alternatívy. Neviem, či ste niekedy počuli o tzv. Meat faktore. Meat faktor je vlastne tzv. Mäsový faktor, to znamená, mäso obsahuje prirodzene hémové železo a práve keď sa kombinuje hémové železo z toho mäsa s tým anorganickým železom, tak to zase podporuje vstrebávanie. To je taká nová metóda aj v zahraničí, že už bývajú aj fixné kombinácie hémového a nehémového železa. Ale okrem toho samozrejme môžeme do stravy okrem askorbátu pridať aj slabé kyseliny, kyselinu vínu, fermentované potraviny a podobne. Takže snažíme sa, aby pacient strebal čo najviac. To je strava. Ale môžeme ponúknuť aj, a to potom následne premostíme, aj v podstate novšie metódy, hej, možno nejaké neúplne sírany železnaté, ale možno nejaké na aminokyseliny viazané železo a podobne. A ešte premostím druhý faktor, ktorý hovoria, že môže spôsobovať práve zápchu, hnačku a podobne, je to, že železo je rastový faktor pre mnohé laktobacily, mnohé teda baktérie, ktoré prirodzene osídľujú črevo. A keď chýba, tak dochádza ako keby k narušeniu tej homeostázy, ktorá by tam mala byť. A zase narušenie homeostázy zase spôsobuje chronický zápal. Chronický zápal ešte viac znižuje vstrebávanie prirodzené železa a zase tam máme teda začarovaný kruh. Takže okrem toho, teda, že chceme čo najviac podporiť vstrebanie, ešte by bolo možno zaujímavé ponúknuť pacientovi aj probiotika. A sme zase pri probiotikách, čo? Ja som bol z tejto informácie, keď sme sa o tomto bavili, prekvapený, že aj to je jedna z možností, ktorú vieme odporúčiť, je nejakým spôsobom evidence-based, to znamená, že tie probiotika majú zmysel aj v tomto celom. No a na záver mi tu ostáva, ty si to už vlastne aj načrtla, taká téma farmaceutickej chémie a galeniky, keď to tak môžem povedať, a to sú formy železa, lebo jedna vec je, že bavíme sa o tom, že či je to železitý alebo železnatý, ale samotné to spracovanie, to znamená, že v akej soli, či sú to chelaty, lipozómy, to všetko sú veci, s ktorými sa určite v rámci prípravkov v lekárni stretnete, každý vám povie, že to niečo je to najlepšie, existujú v tom medzi tým nejaké, nazvem to, že rozdiely, nejako presne popísané, alebo nejaké štúdie, ktoré hovoria, čo je možno lepšie, kedy vhodnejšie a podobne. Vieš nám to troška nejako priblížiť, alebo našim poslucháčom a divákom? Ono v rámci bežného dispenzačného minima, teda predpokladám, že vždy pacientovi pri takých tých anorganických soliach železa rozprávate, že čo by s tým nemal, väčšinou teda čo robí, čo vytesňuje železo. No vytesňuje, alebo teda naväzuje na seba kofeín, taniny z čierneho čaju napríklad, ale rôzne aj polyfenoly, z liečiv sú to chinolony, tetracykliny, kyselina ibandrónová, ale nezabudnime ani na inhibitory protónovej pumpy, antacida, toto všetko nám vytesňuje železo. A je škoda, že je to práve na pôde výživových doplnkov stále častejšie a častejšie vidíme takéto lepšie technologické spracovanie nielen železa, alebo v všeobecnosti teda minerálov. A išlo to ako keby z anorganických solí na organické. A už teraz čím ďalej, tým viac sa stretávame práve s železom alebo teda minerálmi, ktoré sú viazané na chelátovo viazané na aminokyseliny. Znamená, z takýchto foriem sa oveľa ťažšie vytesňuje ten železitý ión, ako to bolo napríklad z nejakého fumarátu alebo z nejakého síranu. A čo tie lipozómy, to je tiež téma posledných rokov, prišla už aj do kategórie železa. V čom je ich možno benefit a prečo sú tie lipozómy možno dôležité v rámci tejto témy? Lipozómy sú už podľa mňa taká štandardná lieková mikroforma, ktorú bežne nachádzame aj v lekárniach. Ja som si ju prvýkrát začala evidovať, keď začalo byť lipozomálne C-čko, ale možno nie každý úplne rozumie tomu, čo je lipozóm. Lipozóm vidíte tuto vľavo. To len doplním pre poslucháčov, ktorí nevidia tvoju prezentáciu. Máme tu taký maličký balónik s nejakou lipozomálnou dvojvrstvou, ak sa nemýlim, a vnútri máme železo a vodu. Ono, keď si spomeniete na strednú školu, ešte aj následne aj vysokú, tak si pamätáte, že biologická membrána je tzv. Dvojvrstva fosfolipidov. Hej, to je to, čo nám oddeluje bunku od vonkajšieho prostredia a práve to sa použilo v lipozomoch. Oni použili vlastne túto dvojvrstvu fosfolipidov, ktorá je zhodná s vašou
biologickou membránou. Znamená, oveľa lepšie sa nám vstrebávajú takéto formy železa, minerálov, rôznych do bunky, práve vďaka tomu, že tá bunka to oveľa ľahšie rozpozná. Takže to vstrebávanie z tých lipozomálnych foriem teda vyslovene výrazne lepšie. Sú to také mechúriky, ja tu mám aj takto. V podstate takto to vyzerá, je to taký mechúrik, alebo teda taká mycelka, môžeme až povedať, a vnútri sa teda nachádza naša molekula železa. Takže je to taká win-win situácia, keby sme to spracovali, že aj lipozom a ešte aj nejaká lepšia vstrebaná forma. Vstrebateľná forma. Možno aj na to máme nejaké riešenia a sú tam nejaké vyslovene benefity možno pre toho pacienta samotného, ktoré sa dajú možno nejako povedať, že lepšie sa to vstrebe alebo nejaký konkrétny úžitok? No v podstate celá prednáška je o tom, že aký problém je spraviť nevstrebané železo, že? Takže čím viac vstrebeme železo, hoci aj teda z výživových doplnkov, tak tým menšie problémy gastrointestinálneho charakteru. Čiže redukujeme nežiaduce účinky. Paulinka, skvelé. My sme na konci tohto podcastu, takže chceme pozdraviť všetkých divákov aj poslucháčov. A nechcel som povedať zagratulovať k úspešnému ďalšiemu podcastu, ale zatlieskať Paulinke za to, že si našla čas a prišla na približiť túto tému. Ďakujem, Maja. Piatkový podcast vám prináša značka Som farmaceut a spoločnosť Medart. www.somfarmaceut.sk